Ako v angličtine vyjadrujeme roky? Poďme sa na to pozrieť. Takže roky sú po anglicky years. Years. Pozrieme sa na prvý rok. 1728. Po slovensky to hovoríme po častiach. Čiže 1728. Najprv tisícky, potom stovky, potom desiatky a nakoniec jednotky. Po anglicky je to inak. Po anglicky akoby sme spojili prvé dve čísla, čiže 17, a druhé dve čísla, 28. 1728. 1728. Skúsme si takto aj druhý rok, 1681. Opäť nebude to 1681, ale spojíme si prvé dve, 16, a posledné dve, 81. 1681. To isté. Spojíme si prvé dve, posledné dve. Vyjde nám z toho 1930. Čiže rok 1930 bude 1930. Ak by sme chceli povedať v roku 1930, predložka v, je to isté v angličtine in 1930. 1576. 1216. 1850. 1410. 1993. V roku 1993 in 1993. No a čo teraz, keď máme presný rok 1500? Je to iba 15? Nie. Je to 1500. Čiže keď budeme mať 1500, 1600, 1200 a tak ďalej, povieme najprv to spojenie prvých dvoch čísel, čiže 15, no a tie dve nulky čítame ako 100. 1500. Aplikujeme si to aj na 1700, čiže 1700. 1999. No a čo s rokom 2000? Rok 2000 sa už bude čítať normálne ako aj číslovka 2000, čiže 2000. 2000. Rok 2005 a v podstate všetky roky po roku 2000 sa dajú čítať dvojakým spôsobom. Buď je to 2005, čiže klasicky 2005, ako aj v slovenčine, 2005, alebo použijeme ten spôsob, aký sme sa naučili predtým, čiže spojíme si prvé dve a posledné dve čísla a povieme 2005. S O sme sa stretli už pri hodinách, kedy sme povedali, že O je skrátená forma zero, čiže aj tu nesmieme tú nulku ignorovať, ale povedať namiesto nej O. 5. Čiže 2005. Skúsme si to na 2008. Čiže buď povieme 2008 alebo 2008. Opäť dva spôsoby sú možné, a to 2010 alebo 2010. 2022 alebo 2022. Fajn, teraz si to vyskúšame. Uvidíte rok, poviete mi, o aký rok sa jedná v angličtine, čiže 2017 bude
A máme dve možnosti, môžete si vyskúšať obe. 2017 or 2017. Very good. Tu máme len jednu možnosť. 1985. Nezabúdajme na nulku. 1801. Tu máme opäť túto špecialitku. 1600. $1948. 1371. Dve možnosti, ako to povedať. 2020 or 2020. Dve možnosti. 2009 or alebo 2009. 1900. 2011 or 2011. Good job. No a v poslednej časti si budeme hovoriť, kedy sme sa narodili. Čiže moja otázka znie, when were you born? Kedy si sa narodil? Doslova, kedy si bol narodený? When were you born? I was born. Moja odpoveď je I was born. No a s dátumom vždy musíme použiť predložku on. Keď máme celý dátum, vždycky je to on. I was born on. Ako by ste povedali tento dátum? The 25th of August, 1997. OK, skúsime ďalší. When were you born? Kedy si sa narodil? I was born on the 13th of February 2009. Alebo 2009. When were you born? I was born on the 2nd of June, 1982. When were you born? I was born on the 30th of November, 1961. Výslovnosť 30th, nezabudnime na to je. The 30th of November, 1961. When were you born? I was born on the 9th of July, 2015. Alebo 2015. Well done.